Už ťa točím. Prvý rok na bicykli. Na čo prvý rok? Ešte raz. Váška, ako sa ti páči tvoj nový bicykel? Páči sa mi veľmi. Ukáž, aká si pekná. Máš takú Batmanovú matnú čiernu. Aj bicykel matný čierny. Aj rukavičky máš parádne. Dobre sme vybrali. Ty brďo, ty budeš cyklistka. Ideme teda sa prejsť? Idem prejsť po bicykli. No ako prejsť som myslel na bicykli. No dobre, tak let's do this. Ale trošku by som chcela ísť. To je sen toto. Ahojte priatelia, Motýl, pozdrav. Čau. Taká Motýl práve má svoju premiéru na bicykli. Kúpili sme jej bicykel, tak verím, že dobre poslúži. Pekne celoodpružený, jak má byť. Čistý Batman, matná čierna. A ja môjho tohto červeného tátoša nemám takého super, jak má ona. Tak vybrali sme sa na takú prvú jazdu okolo Draždiaka. Vidíme, ako nám to pôjde. Motýl zatiaľ špičkový jazdec. Posúďte sami, no. Pozri, tu aj tu sa trénuje. Parádička. Prvýkrát tento rok na bajku. Keď máš, no Motýl, nezastavuj, ideme. Super, poď. Láska, ty si veľká cyklistka. Jak si z toho doskočila? Čo? Jak si z toho doskočila? No, prvé pocity? Super. Kokos, to sa nedá porovnať, na čom sme my jazdievali ako decka. No, dobre, ideme kúpiť batôštek. GoPro stop video. GoPro stop video. Chcem machrovať a nejde. Pekne si vybrala. Výborne. Dobre, vybereš. A asi tam máš nejakú pípačku. Kam? Daj si pálu. Dobre, Láska, skúsme. Poď po ľavej strane, Motýl. Keď ti poviem po ľavej strane, prečo ideš doprava? GoPro stop video. GoPro stop video. Ahoj, Láska. Ledva ti stíham, počúvaj. Nemáš lepšie kolieska na to, vieš. Ja mám menej prevadov, však pozri, jak musím šlapať.
Prďo.